A za to, že sme vo finále, patrí veľká vďaka aj vám, milí diváci, pretože ste nás sem dostali. Sme vám za to veľmi vďační, že naša cesta končí vo finále, no a toto šampanské je aj prípitok na vás. Poďme si to finále spoločne všetci užiť. My sa veľmi tešíme. Tešíme sa a moc ďakujeme za vaši prízeň, že ste boli s námi. Na zdraví a na a vás. vás.